Milí priatelia, dovolte mi, aby som vás privítala na ďalšom 14. ročníku Dňa sídliska. Veľmi ma teší, že sa stretávame takto spoločne a že toto podujatie nadobudlo už určitú tradíciu, ktorá je pevne zakorenená v mysliach zvolenčanov, západniarov, nás všetkých. Keby sme načreli do histórie, tak by sme zistili, že tie prvé ročníky mali za cieľ vyprovokovať obyvateľov sídliska, aby sa verejne nejako prejavili, a občianska iniciatíva, ktorá vtedy vznikla, chcela riešiť spolupráci s mestom Zvolen aj rôzne problémy a nejaké veci, ktoré trápili západniarov. Toto bol prvotný cieľ a to verejné nejaké stretnutie malo tomu všetkému napomôcť. Odvtedy sa veľa zmenilo. Odvtedy aj tie ciele nášho podujatia sú trochu iné. Ale čo je chválihodné, že niektorí ľudia, ktorí boli na počiatku tejto iniciatívy, sú s nami doteraz. Saňa Nikolov, Iveta Rybárová. Zaslúžia si veľký potlesk. V priebehu tých ročníkov niektorí ľudia prichádzali, iní odchádzali a veľa sa zmenilo. Lebo už to nie je občianska iniciatíva, ktorá je v opozícii možno mestu, ale my môžeme s hrdosťou povedať, že sme rešpektovaná organizácia a spolupracujeme s mestom Zvolen, s našimi poslancami výboru mestskej časti a s ďalšími organizáciami, čoho svedkom je aj to, že máme tu týchto vzácnych hostí. Aj to si zaslúži potlesk, lebo viem, že málo kde je to v takomto partnerskom vzťahu. Do podujatia Dňa sídliska pribudli rôzni partneri, rôzne organizácie. A ten možno zámer, že riešiť veci verejné, sa trošku rozšíril aj o to, poskytnúť vám kultúrny zážitok, poskytnúť vám stretnutie so svojimi spoluobyvateľmi, zoznámiť sa možno s mladými talentami, ktoré tu máme vo Zvolene a podobne. Mňa veľmi teší, lebo zastupujem túto školu, že sme ako spoluorganizátor podujatia a naše deti sa vám odprezentujú aj dnes, aj v kultúrnom programe, títo krásne vretenkári naši, ale pripravili sme aj tvorivé dielne, kde môžete so svojimi deťmi, ktoré môžete navštíviť. Vzadu sú športovci, ktorí už teraz usilovne zápolia, preto neprišli na otvorenie, ale nazdávam sa, že škola naozaj má byť nielen vzdelávacou inštitúciou, ale aj tou, ktorá šíri kultúru a dobré meno, prezentuje sa vo svojej lokalite. Náhodou, a nie je to možno náhodou, je priaznivo naklonené zatiaľ nášmu programu aj počasie, čo sme ani neverili. Ale vždy na ten deň sídliska nám to nejako vyšlo, tak si držeme palce, aby to tak bolo aj dnes. Ja by som teda ešte si dovolila privítať našich hostí. Veľmi nás teší, že prišiel pán primátor Vladimír Maňka. Srdečne vítam. Máme tu našich poslancov aj za Banskobystrický samosprávny kraj, pán Jan Beliak, a za výbor našej mestskej časti pán Rastislav Karcu a Vladimír Bela. Kým im odovzdáme slovo na krátky príhovor, ja ešte by som odovzdala teraz slovo Sani Nikolov, lebo určite sa vám chce prihovoriť. Ďakujem. Mikrofón mám, ďakujem krásne. Ja som slúbila pánovi primátorovi, že naozaj dodržíme časový limit, lebo totiž pán primátor má dneska byť odcestovaný a pôvodne aj povedal. Áno, a pôvodne povedal teda, že ani vôbec nebude vo Zvolene a že sa mu nebude dať prísť, že ho to mrzí, ale nakoniec sme veľmi radi, že dneska je medzi nami, ale slúbili sme, že naozaj mu dáme rýchlo slovo, aby vás pozdravil a aby mohol teda odcestovať, takže vás poprosím, ak môžete pozdraviť západňarov. Ďakujem pekne. Ja mám dneska stretnutie pomaturitné po 5 ďalších rokoch, ale som rád, že mi zavolala
Sania Nikolov a že ma sem pozvala medzi vás. A ja keď som išiel takto pomedzi vás sem hore, tak by som mohol porozprávať rôzne príbehy, čo ste mi povedali od pána na toho vozíčku tam vzadu, ktorý má problémy sa dostať do autobusu, pani Zimová, ktorá, či ju budem držať na pódiu, keď jej budem odozdávať cenu mesta, až po tieto dievčatka, keď som sa ich pýtal, že odkiaľ máte tieto krásne kroje, tak povedali, viete čo, sami nevieme. Milí priatelia, ja som veľmi rád, že sa takto stretávate a už 14. krát a to naozaj je veľké poďakovanie Sani Nikolov, pani Rybárovej a pani riaditeľka, lebo vaša škola je tu naozaj veľmi, hrá super dôležitú úlohu, nielen pri tomto jednom dni, ale vlastne počas celých tých rokov a chcem sa vám všetkým za to naozaj poďakovať a týmto dámam patrí naozaj veľký potlesk. Je naozaj skvelé, že sa takto stretávate už 14. krát, lebo je dobré, bývate na tomto sídlisku, vy sa vlastne poznáte a možno sa takto ešte lepšie, keď sa stretnete, že sa uvidíte, sa môžete porozprávať. A chcem sa vám za to poďakovať, že takto ste prišli aj dnes a takisto veľká vďaka patrí aj poslancom výboru mestskej časti sídliska Zvolen Západ, lebo oni majú tiež nejakú kvótu finančnú a oni vlastne sa rozhodli, že z tejto kvóty prispejú na to, aby dnešný deň mohol byť úspešný. Čiže páni poslanci, ďakujem vám takisto za to, že ste prispeli a že ste prispeli, verím tomu, že k dnešnému krásnemu dňu. Všetkým vám želám naozaj príjemné počasie. Už keď som išiel sem, tak som počul, že sa športuje na dvore školskom, tak verím tomu, že zažijete aj detičky, aj tí dospelí jeden krásny deň. Všetko dobré a teším sa, že som tu dnes mohol byť s vami. Pán primátor, ja si veľmi vážim, že ste prišli nám otvoriť deň sídliska. Vážim si, že mesto Zvolen celé roky, tých 14 rokov histórie Dňa sídliska nás naozaj podporuje a želám vám veselé pomaturitné stretnutie a ak to berieme v tom kontexte tých 4 rokov, tak želám aj tomuto mestu dobré pomaturitné bilancovania v každom tom určitom komunálnom období. Veľa úspechov a veľa šťastia nám všetkým. Ďakujem. Takže lúčime sa s vami, prajeme šťastnú cestu a ďakujeme, že ste nás prišli podporiť a nedá mi to ešte neprosiť týchto pánoch, aj keď vidím, že sa ešte takto, že nie, že ani nepojdu na pódium, ale žiaľ museli, nedalo sa odmietnúť nás, takže ako už povedala pani Tomčíková, je s nami aj pán vicežupan Banskobystrického samosprávneho kraja a taktiež poslanec našeho mestského zastupiteľstva. Neviem, či tu niekde nevidím teraz, je tu aj poslanec pán Jaro Stehlík, ktorý tiež spolupracujú ako rytierske združenie naše pomáha. A tu sú, kývajú mi, máme tu aj pána riaditeľa Centra komunitného organizovania, takže sme rádi, ale bez týchto vzácnych ľudí by sme takéto podujatia naozaj nedokázali tak veľa rokov robiť. Nie je to len o dobrovoľníckej práce, aj keď toto je hlavná myšlienka a podstata toho podujatia, aby sme budovali túto našu komunitu západňarsku, ale je to aj o tom, že takéto už veľké komunitné festivály celodenne treba aj finančné podporiť, organizačné podporiť a to by sme naozaj nezvládli bez nich. Ako povedala Lubica, na začiatku tá občianska iniciatíva naozaj bola tak, že skôr robila kampanie a upozorňovala, že aké máme problémy a sme boli skôr tak proti sebe, ale teraz sme hrdí na to a veľmi rádi, že sme teraz na tej jednej strany, že ťaháme spoločný povraz a ide nám hlavne o to naše sídlisko a o mesto Zvolen teda. A títo vzácni ľudia pomáhajú teda, že nielen, že nám schválili tie peniažky aj na toto pódium, aj na zvukára, na iné veci, ale oni sú tu zapojení naozaj, že aj fyzicky pomáhajú, že od rána vozia veci, nosia veci a je to úžasný príklad toho, že aj takto poslanci majú pracovať.
neviem, že ktorého môžem poprosiť, aby aspoň na krátku chvíľku, no tak vidíte, že ako nerady sa prezentujú, že naozaj len minútku poprosím. Tak ďakujem za slovo, dovolte aj mne všetkých vás privítať na tejto úžasnej akcii, ktorú tu už máme dohromady 14. krát. Ja osobne som tu, keď odrátame to obdobie korony, po 4. krát ako poslanec a som rád, že táto akcia si udržiava takú dlhodobú tradíciu, že sa máme každé prakticky to predletné obdobie, kde stretnúť a zabaviť, porozprávať sa s niektorými z vás a užiť si to väčšinou a dúfam, že aj dneska v príjemnom počasí. Tak prajem vám všetkým dobrú zábavu a užite si dnešný deň. Ja by som už len v krátkosti, že keď aj počasie videlo vašu iniciatívu a vašu pripravenosť a nasadenie, tak zmenilo predpoveď. Ďakujem. My ďakujeme. Ešte by som poprosila aj pána Jana Beliaka, vicežupana, tiež ďakujeme krásne aj za podporu, aj za osobnú účasť, aj keď je zdravotne indisponovaný, ale ďakujeme krásne. Ďakujem pekne, Sania. No, športovať dneska nebudem, ale veľmi pekne ďakujem za pozvanie a hovoríš často vzácnych človekov, no najvzácnejší ľudia ste tu vy, za to veľmi pekne ďakujem, ako ste to krásne zorganizovali po 14. krát. Cítiť z tohoto vaše veľké srdce, ten vzťah, ktorý k tomuto sídlisku a teda predovšetkým ľuďom, ktorí tu bývajú, máte. A ja som rád, že sme aspoň trošku mohli za Banskobystrický samosprávny kraj pomôcť. Takže veľmi prajem, ako zatiaľ to vychádza a vyzerá naozaj, že to je vymodlené a bude pekné počasie, dúfam. Ďakujeme krásne. No pripravení sme aj na ten horší variant, ktorý nechcem ani vysloviť. Teda ak by sa počasie zmenilo, presúvame sa do interiéru, do priestorov školy. Pani riaditeľka ochotne teda súhlasila, že naozaj, aby sme teda zachovali akciu do večera. Takže ak by sa stalo to, čo nechceme, aby sa stalo, budeme v aule do večera, koncerty budú pokračovať, športové turnaje už bežia, ukážky tak tiež, takže nás západňarov dáky dážď odradiť nemôže. Takže tešte sa z dnešného dňa a teraz, keď sme spomínali, že pán Beliak povedal, že srdce, veľakrát zaznelo v tých príhovoroch slovo srdce a my sme sa pred pár rokmi dohodli takto. Iveta prišla s nápadom takým, že oceniť ľudí, ktorí nám naozaj nezišne pomáhajú a nie sú to teda ľudia vyslovené dobrovoľníci z občianskej iniciatívy, ale sú to inštitúcie alebo ľudia, ktorí robia nad rámec aj svojej práce, ale naozaj robia veľa, aby podporili takýto typ aktivít a aby podporili našu myšlienku, to, čo robíme. Takže vznikla myšlienka vytvoriť také ocenenie, ktoré voláme komunitné srdce. Odovzdávame ho už, neviem presne, koľký rok, Iva? Tretí, no Ivka je lepšie pripravená, tak to vie. A okrem našej základnej školy, okrem hasičov dobrovoľných, ktorí sú aj dneska tam vzadu, robia ukážky, tak sme rozmýšľali, kto nám tak tiež vždy pomáha nezišne. A naraz sme všetci to meno povedali a tiež je to človek, ktorý teraz, keď mu povieme, že musí ísť na pódium, asi ako nebude veľmi šťastný, lebo je to veľmi skromný človek a nerad to, on je skôr z tej druhej strany vždy kamery, ale Janko Števonka, poznáte z Volen podujatia a väčšinu informácií, ktoré vôbec vieme o tom, čo sa deje v meste Zvolen, čo sa bude diať, tak máme práve vďaka tomuto chlapovi. Takže Iva. Vážení Zvolenčania, ja som vo Zvolene nejakých vyše 30 rokov, priznávam, som hore z Turca. Odkedy som sa zapojila, poviem to hrdo, do komunitného života na sídlisku Západ vo Zvolene, kdekoľvek, kde bolo treba, tak zbadala som tu na tohto subtilného, šikovného muža, ako on je proste stále a všade. Kde som sa pohla, videla som ho s jeho statívom. Robili sme podujatia tu v oku, prišiel. Je to muž, ktorého si môžete všimnúť, nájdete ho naozaj na všetkých veľkých, ale čo je cenné, aj na tých menších komunitných podujatiach Zvolena už celé 10 ročia. Janko Števonka je ten, ktorý vám pripravuje online
stránku Zvolen podujatia. Sleduje pre vás, čo sa tu deje a sleduje stále, čo sa dialo. Tam má statív, niekedy ho vidíte s foťákom v ruke, ale je to stále on, skromný v pozadí, ktorý urobí práve to promo tej akcie také, aké má byť. Janko, dostávaš komunitné srdce za komunitu nielen sídliska Západ. Ja si myslím, že za veľa komunít v tomto meste. Janko, prajeme ti veľa zdravia a šťastia. Robíš túto robotu, poď nám povedať, poď sem ku mne, prosím. Robíš túto robotu približne, prosím, ako dobrovoľník. Toto nie je dobre platený job. Janko, koľko sa venuješ vo svojom, dá sa to vôbec povedať už voľnom čase tejto milej práci? Bude to už pomaly 15 rokov. Takže 15 rokov Janko fotí. Janko zdieľa, Janko promuje a Janko je tu s nami. My ti ďakujeme. Jano, drž sa. Foť ostro, s ostro vtipom, v zdraví a šťastí. Janko vám ďakuje z celého svojho srdca. Dneska to vyzerá tak, že všetci títo páni dneska sú nejak malovravní, ale preto my veľa rozprávame, už nebudeme. Pripraví sa pódium pre naše úžasné vretienko, tešíme sa na vystúpenie a teda prebieha tu predaj tomboli. Máme 100 nádherných cien, takže asi sa nemôže stať, že niekto z vás aspoň dačo nevyhrá a sú to aj, poviem, ďaká sponzorom, mnohé veľmi hodnotné ceny, takže môžete sa tam aj pozrieť, čo všetko máme, takže podporte nás kúpou tombolového lístku. V športovom areáli školy a v telocvičniach, teda už ako bolo povedané, prebieha ping-pongový turnaj, beh sídliskom Západ, sú tam dopravné ihrisko mestskej polície, sú tam dobrovoľní hasiči s suchačkami, takže je tu Raiffeisen banka, náš tradičný, dlhoročný, štedrý partner a sponzor, takže aj oni pre vás pripravili dneska rôzne prekvapenia. Pani riaditeľka vám potom aj povie, čo všetko. Takže myslím, že dneska je program naozaj bohatý, že každý príde na svoje a už nebudeme dlho, nech už môže sa pripraviť aj vretienko. Ďakujeme za vašu priazeň a užite si dnešný deň. No a učiteľky musia mať posledné slovo, tak ja už len to poviem, že ja sa chcem veľmi pekne poďakovať svojim kolegom, ktorí tiež dnes sú tu medzi nami a chcú prezentovať našu školu. Chcem sa poďakovať našim žiakom všetkým, ktorí sa zapojili, ale aj vám, milí rodičia, starí rodičia, ktorí nám zachovávate priazeň a podporujete nás. Ďakujeme pekne.